V minulom videu sme začali robiť s funkciami v Minecraftových addonoch pre Minecraft Bedrock a Minecraft Education Edition. Dnes sa pozrieme na ďalšie veci ohľadom funkcií a ukážeme si také jednoduché vetvenie rozhodovanie v rámci funkcií. Ahojte, moje meno je Maroš, som Minecraft Global Mentor, Minecraft Evangelista. Snažím sa dostať Minecraft ako edukačný nástroj na slovenské školy a aj české, tam kde ešte nie je. Šírim osvetu o Minecrafte a ukazujem vám rôzne tipy, triky, návody. Som rád, že ste zavítali na môj kanál YouTube-ový Minecraft na školy. Máme aj Facebookovú skupinu Minecraft na školy. Keď ste ešte nie členom, veľce by som bol rád, keď sa pridáte a budete mať veľa otázok, pretože ja veľmi rád odpovedám na otázky. Keď sa vám videko bude páčiť, budem rád, keď dáte like, no a samozrejme nezabudnite dať si aj odber, aby ste vedeli, keď nahrám nové videko a notifikáciu dostanete, keď stlačíte ten malý zvonček. Takisto, keď si myslíte, že máte známych, ktorých by toto video zaujímalo, neváhajte a zdieľajte ho s nimi a keď máte otázky, pýtajte sa. Budem rád odpovedať. Rozmýšľal som, ako to najlepšie bude všetko vysvetliť, všetky tie veci, ktoré vám chcem ukázať, ako sa robia, a napadlo ma, že OK, Komenský, učenie hrou, dobre, tak poďme si urobiť nejakú hru, na ktorej si budeme ju postupne vyvíjať a budeme tam pridávať nové a nové veci, na ktorých sa budeme učiť, ako sa robí addon. Hej. Tak poďme si vytvoriť nový svet. Dáme vytvoriť nový. A opakujem, všetko čo robím je, dá sa úplne perfektne rovnako použiť pre Minecraft Bedrock ako aj Minecraft Education Edition. Hej, Bedrock to je na mobiloch, na Xboxoch, na Playstationoch, na počítačoch, všade. Hej. OK, takže dáme si názov sveta, dáme si moja hra. Hej, moja hra. Predvolený režim si dám tvorivosť a nezabudnem si prihodiť balík správania. To je ten náš z minula. Hej. Dáme technický addon, dáme ho aktivovať. OK. A dáme hrať. Ináč chcel by som sa poďakovať. Rytier 47X dal výbornú poznámku pod video, ako s tými stojanmi. Keď ste nevideli predchádzajúce video, tak si ho pozrite, pretože tam sme vytvárali vlastne jeden taký základný balíček tých našich addonov. A ja si teraz spustím bridge. A o čo tam išlo v tej poznámke? Máme funkciu confirm, upraviť súbory, potvrdíme všetko. Hej, máme funkciu, ktorá sa volá CC, ktorá vytvára command center, do ktorej dávame armor stand, hej, to znamená stojan na brnenie, a ku ktorému sa potom z hoci ktorej časti sveta môžeme teleportovať. A na konci videa som hovoril, keď dvakrát pustíme túto funkciu, tak nám ten teleport prestane fungovať, pretože budeme mať dva armor standy, ktoré majú tak, budú teda typ armor standu a budú mať, budeme sa k ním teleportovať, hej, budú mať tak home. No a čo Rytier navrhol, velice správne, predtým než vytvoríme ten armor stand, hej, taký istý vymažeme. To znamená, vymažeme všetky armor standy, ktoré majú tag home, alebo všetky entity, no to bude jednoduchšie, všetky entity, ktoré majú tag home, to znamená, vždy keď vytvoríme, budeme mať na tom svete iba jeden. Hej, tak to velice ľahko urobíme príkazom kill, zavináč všetky entity, ktoré majú tag home, hej. A toto nám zabezpečí, že nám tá funkcia CC vytvorí vždy iba, budeme mať na tom svete, budeme mať v podstate vždy iba jeden stojan na brnenie, armor stand, ktorý má tag home. Hej. Čiže takto to pekne dám. Ctrl S. Teraz dáme reload, hej, pretože už sme v Minecrafte, už nám svet beží a tá funkcia je aktívna. Hej, tak dáme reload. No. A teraz, keď si vytvoríme keď dám tú funkciu CC, tak by nám vytvoril pekne iba jeden armor stand, ale ja ju pustím až keď nájdem dedinu, pretože celý ten príbeh, o ktorom budem rozprávať, sa začne v dedine. Hej, takže napríklad, kde si tu dáme, zoberieme nejaký blok, aby sme vedeli, kde budeme mať vlastne ten stred nášho
sveta, naša komandka, hej. To potom môžem dať preč. To ja mám iba takú, aby som opticky vedel, že kde to približne je. No a teraz pustíme funkciu cc. Hej. No a tým pádom tu na ako stojím, tak podo mnou v hĺbke, vo výške, v hĺbke 10, hej, tam sa začína náš tam je náš command center a keď použijeme funkciu home, hej, tak sa k nemu pekne teleportneme, hej, tak tu je náš command center. Poďme sa teleportnúť hore, TP, do výšky 100, hej, nad dedinu. O čo pôjde v tej hre, ako som spomínal, budeme mať nejakého NPC, non-player character, na ktorého keď klikneme, tak nás pošle na nejakú výpravu, aby sme mu niečo priniesli a keď mu to prinesieme, tak bude vďačný a niečo nám dá. Hej. Takže poďme na to, ako sa to robí. Najprv si nejakého NPC spravíme. Hej. Keď sme v Minecraft Education Edition, stačí, keď dáme inventár a dáme si vyhľadať NPC, hej. Takže tu máme narodenie NPC, takže takto by sme si ho dali. Keď nie ste, keď nemáte Education Edition, ale máte Bedrock, tak na to máme príkaz. To je give, zavinač P, alebo S môžete dávať, ja neviem prečo stále dávam P, to je najbližší hráč, hej, zavinač P, už som si tak zvykol. A to je spawn, ek, jedno mi daj a ID 51. Takže takto, narodenie NPC. No ja ho teraz nebudem môcť položiť, pretože nemám status World Builder. Toto je aplikované iba na Education Edition. Na Bedrocku ho môžete okamžite dať, ako náhle ste operátor. Hej. Takže ja si dám World Builder a položím to vajíčko a mám tu NPC. Hej. OK, tak túto máme tu na Fešandu. Nazveme ho napríklad Alenka. Alenka. Ako sa robí z NPC, na to mám video, pozrite si ho. A dáme upraviť dialog. Ahoj, ja neviem, dáme, že stratila som zlaté jablko, prinies mi ho a ja ťa odmením. Nedávam diakritiku, ako môžeme dať, hej, bude to krajšie vyzerať, to je dobrý nápad. Ahoj. Strátila som, nemusel som to celé vymazovať, zlaté jablko, nájdi ho prosím, rada ťa odmení. Hej. Videli ste, že ten text sa zmenil, keď som tam dal mekčeň. Hej, sa zmenil typ fontu. Hej, to budeme často používať. Budeme písať pekným fontom. Hej, takže takto na toto je tá misia. A teraz rozšírené nastavenie. Rozšírené nastavenie, hej, že teraz budeme vlastne tomu pridávať nejaké príkazy. Takto to vyzerá, keď je to v Education Edition. V Bedrock Edition to vyzerá už priamo takto. Hej, tam ten predchádzajúci krok nie je. Hej, a to v Education Edition môžeme ešte pridať nejaké odkazy. Hej. Hej, pridať adresu URL. Hej. No. A teraz dáme, sem zadajte príkaz a sem ide názov tlačítka a ja dám, že dobre. Hej. A keď dám escape, hej, tak čo som vlastne ja teraz spravil? Keď kliknem na Alenku, dám upraviť dialog, tak vidíte, že nájdi ho, prosím ťa, rada ťa odmením. A ja keď, v princípe ten, že keď stlačím dobre, tak vlastne prijímam tú misiu. Hej, príjmam tú výzvu, príjmam ten, idem na výpravu. No a teraz vlastne prečo vám toto všetko ukazujem? Aby to všetko pekne fungovalo, to si zatvoríme, pôjdem na jednu stránku, ktorá sa volá, toto nemusíte, stačí vám pero papier, ale ja mám tu na taký programček Draw.io, hej, a ten sa používa na kreslenie rôznych diagramov. A ja si tu nadáme open from, dáme si device, lebo ja už som si toto spravil, to je tá misia. Takže, o čo nám pôjde? Hej. Keď ja stlačím, čo sa bude diať, keď ja stlačím tlačítko dobre? Hej. Toto je
Toto je diagram, to sa volá tiež, nie je to úplne korektne, správne nakreslené, ale to je akože vývojový diagram, kde si ja vlastne môžem poznačiť, čo sa má kedy stať a čo môj program vlastne bude vykonávať. Hej. Čiže tu mám dobre. Keď ja stlačím dobre, tak on sa má rozhodnúť, môj program, že či ten hráč, ktorý stlačil tlačítko dobre, je už na výprave. Hej. Čo to znamená? Prečo to vlastne robí? Hej. Keď ma Alenka pošle na výpravu, hej, ja môžem stlačiť dobre, hej, a potom môžem za ňou prísť a zase stlačiť dobre dokola. Hej. A ja vlastne nechcem toto, ja chcem, že keď ja, nech ma na výpravu pošle iba raz, to znamená, že ja stlačím dobre iba raz, hej, a ona mi niečo napíše dobre, dá mi nejaké veci, dá mi mapu, kde to jablko stratila a podobné. Hej. Aby mi to nemusela dávať stále, tak ja sa musím rozhodnúť, hej, už je ten hráč na výprave, ak áno, tak mu povedz, že nech sa poponáhla, a keď nie, tak vlastne vtedy mu daj všetko, čo potrebuje. Hej, keď ideme späť, hej, čiže je na výprave. Ak áno, tak povedz, že už je na výprave, hej, a že teda nech sa poponáhla, a keď na výprave nie je, tak ho označ, že už je na výprave, a daj mu mapu a povedz mu, kam má ísť alebo podobne. Hej. Čiže toto je také rozhodovanie. No ako si toto spravíme? Bohužiaľ v Minecrafte neexistuje, teda keď to robíme týmto spôsobom, neexistuje niečo také ako podmienka. Ak toto, tak niečo iné. Hej. To tam neexistuje, toto nie je programovací jazyk sám o sebe, čiže musíme používať rôzne findičky na to, ako to spraviť. Hej, takéto rozhodovanie. No a ja som, ako tu na vidíte, budeme používať tag. Ako sa používa tag v Minecrafte? Pozrite si moje video, je to veľmi jednoduché. Hej. To znamená, keď príde za ňou hráč prvýkrát, tak ten tag nemá označenie. Hej. A keď povie, že ide na výpravu, tak ho označíme, že tento hráč už je na výprave, tak ho označíme, že je na výprave. To znamená, keď znova príde za Alenkou, hej, a povie, že chce ísť na výpravu, tak ona sa pozrie, už má ten tag, už má označenie, že je na výprave. Keď áno, tak mu povie, že už na výprave je, a keď nie, tak potom, tak mu daj mapu alebo čo. Hej. Takže ako toto spravíme? Na to budeme potrebovať tri funkcie. Hej, toto bude prvá funkcia, tá sa bude volať, neviem ešte ako. Hej, toto bude tá prvá funkcia, ktorá vlastne bude rozhodovať, čo sa má udiať. Toto bude druhá funkcia a toto bude tretia funkcia. Hej, toto je, keď už na výprave je, a keď nie je na výprave, to bude tá tretia. Tak poďme si ich rýchlo spraviť. Hej, tak ideme sem. Máme tu functions. Vytvoríme si nový súbor, new file, simple files, dáme function a prvú si nazveme Alenka, aby sme vedeli, že kto, hej, a dobre, hej, to je keď stlačí to tlačítko dobre. To je prvá funkcia. Druhá funkcia sa bude volať, tiež je to nový file, function, už je na výprave, hej. A tretí súbor je new file, function, ešte, alebo dáme iba nie je na výprave, nie je na výprave. OK, create. Takže, tu si dáme nejakú poznámočku. Dialog, funkcia dialogu, dáme funkcia dialogu s Alenkou. Tlačítko, aby sme vedeli, alebo tlačidlo to má byť, tlačidlo, dobre, hej, aby sme vedeli, keď stlačí dobre, tu máme funkciu, už je na výprave, hráč už hľadá jablko, hej. A to sú poznámky, aby sme vedeli, čo ktorý súbor robí, nie je na výprave, hráč ešte nie je na výprave. Toto si uložíme. Môžeme použiť, ideme na file a dáme save all, hej, alebo control alt s, všetko si uložíme. A toto je iba príklad, hej, toto nemusí byť, že iba takto sa to dá robiť. Ja vám ukazujem princíp, hej, môžete ho poslať, ja neviem, zohnať nejaké chemické prvky, môžete mu dať úplne nejakú úlohu, že má niečo spraviť, hej, tu si ukazujeme princíp, ako veci fungujú, hej.
Ešte sme zabudli spustiť našu obľúbenú funkciu nastav, hej, aby bol stále deň a podobne. Takže to by sme mali, tu máme Alenku. No ale vieme, že aj keď dáme reload, z predchádzajúceho videa sme sa naučili, keď dáme reload a spustíme, dáme function, tak tie tri súbory, ktoré sme práve teraz vytvorili, tam nie sú prístupné, pretože sme ich vytvorili až keď sme program pustili, až keď tento svet bežal. Hej. To znamená, že my teraz musíme vyskočiť z tohto sveta, uložiť a ukončiť. Uložiť a ukončiť, zobraziť moje svety a toto je tá moja hra a dáme hrať. Hej. Takže máme to načítané a teraz vyskúšame. Hej. Dáme lomitko, function, stále tam máme iba tie tri. Prečo? Nož pretože sme nedali žiaden príkaz. Žiaden príkaz sme nedali do týchto našich funkcií. Iba komenty a tým pádom to neberie. To nevadí. Tak poďme na to. Keď dáme nie je na výprave. Keď nie je na výprave, tak dáme príkaz. Keď sa pozrieme do nášho vývojového diagramu, je na výprave, nie je na výprave, tak daj mu tak výprava a daj mu mapu. Tak poďme na to, ako sa to spraví. To je veľce jednoduché. Hej, dáme, ideme sem a dáme mu tak výprava, čiže tag medzera najbližšiemu hráčovi. Toto je len úvod. My toto, tieto všetky funkcie nakoniec chováme do iného súboru, hej, v rámci dialógu, keď budeme robiť dialógy, len tu si ukazujeme všeobecný prístup. Hej, že dáme tak P, najbližšiemu hráčovi daj tak a nazveme ho napríklad, ako sme ho dali, ako to máme vo vývojovom diagrame, výprava, hej, tak mu dáme tak výprava. Dobre, dáme. No a ešte tu mám, vidíte, že tu mám takú poznámku, daj mapu. Hej, no, ako tú mapu urobím? A v Minecrafte, Bedrocku a Education Edition neviete dať takéto predmety priamo hráčovi a už vonku viete mu dať iba nejakú mapu, hej, prázdnu mapu, ale my mu chceme dať konkrétnu mapu, kde ten poklad bude alebo kde to zlaté jablko bude. Ako to spravíme, takú mapu, to si ukážeme neskôr, neviem či ešte v dnešnom alebo v tom ďalšom videu, hej, ale každopádne tá mapa bude v nejakej truhlici, hej, takže ja si zoberiem tu na nejakú truhlicu. Takto, hej, a položím ju sem. Tak, keď ja poviem Alenke, že OK, hej, tak, že idem na to, tak v tejto truhlici, ktorá je momentálne prázdna, sa objaví tá mapa. Už ako sa to objaví? Veľce jednoducho. Ja teraz sa nechám preniesť do môjho riadiaceho centra, hej, tak, a tu si tú truhlicu položím. Čiže toto bude tá truhlica, ktorá bude obsahovať tú mapu. A ja zatiaľ môžem zobrať, dám tam nejakú prázdnu mapu. A ešte si označím tú truhlicu. Nie je to zlé to robiť, aby ste videli, pretože môže sa stať, že v jednom svete budete mať oveľa viac truhlic. Hej. Tak ja si označím mapa k zlatému jablku. Hej. Čo to je? A dáme ju pekne sem. Tak. Dobre, ja sa teraz na túto truhlicu pozriem a otvorím si príkaz a napíšem clone. Ako sa používa príkaz clone? Pozrite si moje video. Myslím si, že som o tom natočil video. Hej. Čiže príkaz clone vlastne určí naklonuj mi nejakú vec. Hej. Nejakú časť sveta, ktorá sa začína na tejto súradnici, končí sa na tejto súradnici, hej, tak ju zober a niekam ju nakopíruj. Tak ja si to teraz vlastne zoberiem Ctrl A, Ctrl C a idem sem a dám si to ako ďalší príkaz, takto, vymažem to lomítko. Mi tam ešte chýbajú posledné tri čísla, ktoré sú vlastne cieľ, kam to má ísť. Hej. Ja sa teraz teleportujem hore, TP 100. A kam sa má prekopírovať, naklonovať tá bednička? Nuž, sem sa má nakopírovať tá bednička, na túto pozíciu. Hej. To znamená, ja sa zameriam na to, hej, tak to dám ten príkaz a už iba dokončím tabulátor, dvakrát tabulátor, dvakrát tabulátor, dvakrát. Ten dvakrát tabulátor mi dá súradnice bloku, na ktorý sa pozerám. Hej. Čiže toto je vlastne ten náš príkaz. Ctrl A, Ctrl C. Čiže ja vlastne tu na toto môžem vymazať a dám to tam už celé. Hej.
No, čo som teraz spravil? Spravil som to, že keď poviem, keď spustím funkciu nie je na výprave, tak ten hráč dostane tak, že na výprave je a dostane mapu. Hej, to znamená, že v tejto prázdnej truhlice sa objaví mapa. Tak si to vyskúšajme, dáme reload, hej, function, vidíte, už to tam je, nie je na výprave, dám enter, otvorím, a je tu mapa k pokladu, hej, mapa k zlatému roku. Dobre, to by sme mali, to môžeme dať, takto. Na ten taxi teraz musíme dať preč, tak P, remove, výprava. Čiže tá časť nám funguje. Ne? Dobre. Poďme do bridžu. Čiže toto nám funguje a teraz už je na výprave. Ne? Ja vlastne idem odzadu. Ja nerobím tento. Ja nepracujem teraz na tomto. Ja robím na týchto dvoch. Ne? Týchto dvoch súboroch, týchto dvoch častiach. Ne? Čiže tým pádom, čo sme urobili teraz, je táto časť. Teraz pôjdeme na túto časť. Máme mu povedať, že už je na výprave. Hej. Ináč tu by sme mohli ešte pridať. Hej, tu si dáme takto. Hej, a dáme, že zobraz úlohu. Hej, čo to znamená zobraz úlohu? Ja chcem, že keď on vydá sa na výpravu, tak bude stále, mu tam bude svietiť, že čo má spraviť. Prinesie Alenke zlaté jablko. No, ako sa to dá spraviť? Dá sa to spraviť rôznymi spôsobmi. Dnes si ukážeme taký úplne najjednoduchší. Ne? Tak sa presunieme, dáme si function home, hej, pretože tam budeme to používať tu a dáme si príkazový blok. Hej, takže dáme give p command block. Super. A môžeme si ho dať takto. Označíme si poznámka pri ukázaní úloha. Úloha zlaté jablko. Dáme iba úloha. Celé sa to tam nezmestí. Dáme úloha 1. Ne? Aby sme vedeli. Budeme používať taký jeden príkaz, ktorý sa volá title. Ne? To je, dáme title. Ne? A teraz to vlastne vypíše message. Ne? Správu. To znamená, že dáme title komu. Dáme napríklad, teraz momentálne si iba ukazujeme tento príkaz. Hej, komu ukáž tú message? Dáme ju a vidíte, že teda mne a máme možnosti niekoľko. Hej, že máme action bar, clear, reset, subtitle, times a title. Hej, momentálne ja dám iba title P a dáme tam na action bar. Hej, a uvidíte, čo sa stane. Prines Alenke zlaté mám slovenskú klasnicu, už áno, prines Alenke zlaté jablko. Hej, tak vidíte, tu na zrazu sa mi objavil taký nápis, ešte raz to pustím, vidíte, prines Alenke zlaté jablko. Hej, takže keď ten hráč príjme tú úlohu, tak ja chcem, aby hento tam stále videl. Hej. No, dve veci musíme spraviť. Mne sa nepáči ten hranatý text. Hej. Skúsime ho skrášliť. Hej. Na to sa používa taká fintička formátovanie textu a dáva sa tam čierna gulička. No tú čiernu guličku, o čom vlastne hovorím, dáme mapu znakov, hej, charakter map. A my potrebujeme nájsť čiernu guličku, ktorá je niekde úplne tu na dole. Toto tu. Hej. Túto guličku select copy. A teraz pozrite sa, čo sa stane v Minecrafte, keď tú guličku použijem. Hej. Tu dám paragraf. Takto paragraf a Ctrl V. Keď to tam dám tú čiernu guličku, vidíte, že celé sa to nejak zmenilo. Hej. To je ten krajší font. Hej. Hneď to vyzerá lepšie. Prinies Alenke zlaté jablko. Ne? Čiže keď dáte paragraf tú čiernu guličku, tak ten text máte iný typ písma, ktorý je krajší ako ten hranatý. No lenže problém je ten, že ako vidíte, je to, napíše sa to, ale zmizne to. Ja nechcem, aby to mizlo. Hej? Takže zoberiem celý tento príkaz a dám ho do command bloku. Hej? Sem. Ten command block nastavím, že opakovanie a potrebuje rudiť, mu dáme vždy aktívny. Hej.
a dáme oneskorenie tykania, dáme 20. Hej. Aby to, lebo aj vidíte, teraz mi tu už svieti, prinies Alenke zlaté jablko a svieti mi to stále. Je zbytočné to dávať, ako viete, už sme sa o tom veľakrát bavili v mojich videách, oneskorenie tykania, kebyže dám 0, tak sa to vykonáva stále, do nekonečna, hej, a vy teraz momentálne nevidíte nejaký rozdiel, je to to isté ako predtým. Rozdiel je v tom, že Minecraft to teraz vykonáva takmer okamžite stále a my to nepotrebujeme, pretože to zhruba trvá 2 sekundy, jednu sekundu sa to zobrazí a druhá sekunda sa ten nápis odchádza, hej, akože mizne. Hej. To znamená, že my nepotrebujeme toto robiť stále, my toto potrebujeme robiť každú sekundu. Hej. Tu si dáme, čo, 1 sekunda je 20. Kebyže dáme 2 sekundy, to je 40 tykov, hej, tak vidíte, je to vidieť. Tak jemne to bliká, hej, vidíte, ono to nie je moc dobre vidieť, keď to budete robiť u seba na počítači, hej, tak ten nápis, to čierne za tým textom, tak už tak poblikáva, pretože už sa začína, hej, keď začína druhá sekunda, tak už sa to začína, už to začína miznúť, hej, čiže ja si tu nadám nastavenie iba 20 sekúnd, teda 20 tykov, to je 1 sekunda a teraz to vyzerá stále rovnako. Čiže prinies Alenke zlaté jablko. No ale toto nie je zase moc dobré, pretože ja to chcem ukázať a teraz použijeme tie selektory. Hej, ukáž to title, ale komu? Iba hráčovi. Hráčovi, ktorý má tak výprava. Hej. Teraz ukáž toto všetkým. Nedáme zavinač P najbližšiemu hráčovi, ale dáme všetkým hráčom. Hej. To znamená zavinač A. Čiže tento príkaz teraz urobí to, že ukáže všetkým hráčom, ktorí majú tak výprava tento text. Prinies Alenke zlaté jablko. Dám escape. Hej, a vidíte, že mi ten nápis zmizol. Prečo mi zmizol? Pretože momentálne ja v tejto hre nemám ten tak, takže ho nevidím, ten príkaz. Tak sa teleportujeme za Alenkou. Kde si fešanda moja? Tu si. Hej. Tak a teraz pozrite sa, čo sa stane, vyskúšame si, či to funguje, je to truhlica, je prázdna, pustíme funkciu. Funkcia nie je na výprave, to sme, čo som pustil, nejakú inú funkciu, nastav, OK. Tak to nie je na výprave, hej, čo sa stane, bác, máme tu mapu hľadača, hej, v truhlici je zrazu mapa a už vidím misiu, prinies Alenke zlaté jablko, super. Hej, tak dáme si ten tak preč, tak remove, výprava a teraz mi ten nápis pomalinky zmizne, šup, OK, už nie sme. Dobre, takže to by sme mali, no a ďalšia to znamená, že teraz sme vybavili tú, kompletne sme vybavili túto časť, hej, keď ten hráč nebol na výprave a povedal, že ide na výpravu, hej. No ako teraz urobíme toto, povedz, že už je na výprave. To je jednoduché, zase použijeme ten príkaz title. Hej, dáme title. Title, ticking area. Title, komu? Teraz si to iba ukazujeme. P, hej. Ale nedáme action bar, ale dáme title. Hej. Keď dáme ahoj, tak pozrite, čo sa stane. V strede sa nám vypísalo ahoj. Hej, čiže to je to, kde potrebujeme to vypísať. Hej. Nechceme to do action baru, tam dole, ale chceme to cez celú obrazovku. A ten title bude už si na výprave. Hej, vidíte, ten text sa zmenil, pretože je tam ž. Hej. Keby sme chceli dať do title nejaký text, v ktorom nie je diakritika, tak tam dáme tú čiernu guličku s paragrafom. Hej. Teraz máme dať paragraf, čo to bolo B? Nie, A, B, C, A, Ačko. Už si na výprave. Áno, takto, hej. Už si na výprave. Takže zoberiem ten príkaz, čo sme teraz dali, Ctrl A a dám si ho do súboru. Alenka, dobre. Už je na výprave, hej, čiže hráč už hľadá jablko, to je ten druhý súbor a tam si dáme tento, hej, čiže title tomu hráčovi a už si na výprave. OK, takže Ctrl S, takže teraz to máme, všetko máme pripravené, hej, čiže keď dáme teraz to function, dáme musíme dať reload, OK, a dáme function,
už je na výprave, tak vidíme, že už si na výprave. Hej, ten text. Dobre. No. Teraz sme si všetko prichystali a teraz ideme k najdôležitejšej veci, hej, ako sa robí to vetvenie. Hej. Nož, hovorili sme si, že keď ten hráč na výprave je, tak má tak výprava, a keď na tej výprave ešte nie je, tak ten tak nemá. No a urobíme to nasledovne. Hej, Alenka. Budeme používať funkciu execute. Keď neviete, ako sa execute vykonáva, tak stačí, keď si pozriete moje video. Hej, o tejto funkcii. Takže dáme execute a teraz vykonaj, hej, na najbližšiemu hráčovi, hej, ktorý dáme napríklad takto, nemá tak výprava, hej, daj funkciu nie je na výprave. Hej. Čo to urobí? Vykoná tam, kde je ten hráč, ktorý nemá tú funkciu, najbližší hráč, ktorý nemá ten tak výprava, to znamená nie je na výprave, tak na ňom vykonaj funkciu nie je na výprave. Hej. Druhý riadok dáme execute. A teraz ten, ktorý ten tak má, to znamená teraz, to je to rozhodovanie. Výprava. Function už je na výprave. Toto je vlastne tá otázka. Má ten hráč? Keď má hráč, tak výprava, to je táto strana, toto, hej. A to je tento príkaz. Môžeme to robiť aj takto, to, tam. Takto, a aby to bolo lepšie vidieť, hej. Toto si skováme. Takto. A toto si skováme. Počkajte. Nedá sa to skovať. Škoda. Nevadí. Hej. Hej. A keď si dáme ten bridge. Tak to si ho dám. Hej. Čiže toto vidíme. Je na výprave, má tak výprava, a tuto máme execute na hráčovi, ktorý má ten tak výprava, pustí funkciu, už je na výprave. To je táto strana. Hej. Čiže toto je vlastne táto funkcia. A keď na výprave ešte nie je, hej, to znamená, že nemá ten tak výprava. Hej. Má tak výprava? Nie, to je táto otázka, táto selekcia, toto vybranie, hej. Keď nemá, tak spustí túto funkciu, ktorá sa volá nie je na výprave. No ale teraz pozor. Je veľmi dôležité si uvedomiť postupnosť, v akej postupnosti sa príkazy budú vykonávať. Kebyže to pustím celé takto, ako to je, tak čo sa stane? Pôjdem na výpravu, ale hneď mi vypíše nápis, že na výprave už som. No, vyskúšajme si toto, ja to uložím. Ale tu mám vprava, tu má byť výprava, aj tam mám chybu. Prepnem sa sem, kliknem na Alenku, musím si dať World Builder status. Hej, Alenka, rozšírené nastavenie, funkcia, function, ako to bolo, nepamätám si, však pomôžeme si, hej, dáme takto, Alenka, dobre, ctrl A, ctrl C, rozšírené nastavenie, dáme to sem, hej, tu môžu byť lomítka, v tomto. Čiže ja teraz, čo sa stane, keď stlačím dobre, tak sa spustí funkcia Alenka dobre. Ešte pre istotu, hej, dáme reload, aby bolo všetko. Na misii nie som, hej, OK, a už máte vypísané, už si na výprave, a zároveň mi sa začalo zobrazovať, prinies Alenke zlaté jablko. No už prečo to tak je? Je to veľce jednoduché. Musíme sa nad tým trošku porozmýšľať, hej. Čiže čo sa stane ako prvé, keď spustíme túto funkciu? Vykoná sa tento príkaz, hej, opýta sa, ak hráč nie je na výprave, tak spustí funkciu nie je na výprave. A tá funkcia sa spustí. A ďalší krok je, ak hráč na výprave je, tak mu napíše, že na výprave už je. Už to vidíte?
Hej. Táto prvá funkcia ho na tú výpravu pošle. V tejto funkcii on ten hráč dostane ten tak výprava. A v ďalšom kroku sa pýtame, má tak výprava? Keď áno, tak mu napíšte, že už na, že už na výprave je. Ne? Čiže vlastne, keď ten tak nemá, my mu ho dáme a hneď sa opýtame, že či ho má, a keď ho má, tak ho vypíšeme, že je na výprave. Čiže celé, čo musíme urobiť, je tie dve funkcie prehodiť. Najprv sa opýtame, hej, či už na tej výprave je. Keď je, tak mu vypíšeme, že teda, OK, už na výprave si. A keď nie je, tak mu ten tak dáme. Stačí to iba vymeniť. Ctrl S. Escape. Teraz si ten tak dáme preč. Tak. Nahráme funkcie. Reload. A teraz teoreticky, keď ja stlačím dobre, tak by som mal, tak by sa mala, aj teraz je to tu, pretože to je z predchádzajúceho ťahu, hej, ale to dáme preč úplne, to bude najlepšie, hej. Keď ja stlačím, tak sa tu zrazu objaví debnička, vypíše sa mi, že mám ísť na výpravu, hej, dobre, zrazu je to debnička, priniesť ale to zlaté jablko, hej, super, a keď to stlačím ešte raz, že dobre, tak mi vypíše, že už si na výprave, takže to je presne to, čo sme chceli urobiť, hej, tak to sa urobilo také rozhodovanie. Hej. Čiže takto sme to urobili, takto sme si pomohli vývojovým diagramom, hej, kde máme nakreslené, čo sa kedy má stať. Hej. Ak stlačíme dobre, opýtame sa, či je na výprave, a keď nie je na výprave, tak ho pošleme na výpravu, a keď na výprave je, tak mu povieme, že už na výprave je. Hej. No a na to sme použili tri súbory, Alenka, dobre, kde sa vlastne rozhodujeme, ktorú funkciu pustíme, či už na tej výprave je, alebo na tej výprave nie je. A keď na tej výprave nie je, tak mu dáme ten tak, že na výprave, a dáme mu mapu. Takto sme to urobili, veľce jednoducho. Takže to je asi na dnes všetko, pretože už aj tak to bolo dosť dlhé a komplikované. Vyskúšajte si to, nie je to vôbec náročné. Stačí, keď to musíte si to vyskúšať, a keď to pochopíte, tak uvidíte, že to je vlastne veľmi, veľmi jednoduché. Len treba dávať si pozor, čo píšete, kedy to píšete, ako to píšete. Hej, takže túto Alenku dáme ešte kvietok do vlasov, kvetinku. A možno na budúce si tu, v ďalších videách možno si tú Alenku upravíme. Hej, nebude vyzerať takto, bude vyzerať ináč. Trošku dáme iný skin. Aj to možno bude v rámci našej hry. No dobre, takže to je všetko na dnes, kde som, tu som, hej. Keď sa vám videjko páčilo, dajte like, keď vám pomohlo. Keď vás zase trošku naučilo, budem rád, že niečo nového ste sa dozvedeli. Budem rád, keď ho budete zdieľať. Nezabudnite sa prihlásiť k odberu, ťuknúť na zvonček, navštívte nás aj na Facebookovej skupine Minecraft na školy, pridajte sa k nám a mrknite aj na webovú stránku Učenie hrov, kde učeniehrov.sk, kde vlastne môžete nájsť také svety edukačné, ktoré ja vytváram pre slovenské deti. Aj české, keď vedia po slovensky. Ne? Dobre, takže ďakujem za pozornosť. A ja idem zháňať zlaté jablko pre Alenku. Majte sa, čaute.